¿Qué? Čo hovoríš? Veľmi dobrá úroveň. Teším sa, že som tu. Tak dá sa povedať, že máme také menšie otvorenie sezóny v takom obmedzenom režime. A s tým, že sme si sem prizvali aj vzácneho hostia Filipa Horanského, súčasného reprezentanta Slovenskej republiky. Ako sa ti hral s Filipom? Dobre, docela mal silné údery. Tak naozaj veľké akože šupy dáva. Čo sa ti najviac páči na Filipovi Horanskom, ktorý tu dnes prišiel si zahrať? Účas. Cítim. Monika, 13 rokov. Celkom držala tempičko s sebou, ne? No, niekedy som mal problém, musím sa priznať. Fakt hrá rýchlo, akože šikovná dievča. S potenciálom. Strašne dobre to letí na dievča. Na čo by sa teraz postavil ten rozvoj u nej? Na rozvoj dĺžky. Troška takticky som ju ešte nevidel hrať, akože body, vieš, viem, jak hrá. Skalické tenisové kurty praskajú vo švíkoch. Forehand a backhand sa tu učí hrať asi stovka detí. Chodím sem preto, že chcem hrať tenis a mám ho rád. Že tu je veselšie, že sa teším, aj keď idem na kurty. No tá atmosféra, že je tu veľmi veľa ľudí a že vlastne je to tady také nabité a je to oveľa lepšie než v tom Holíči, než. Lebo tam neboli žiadne tady takéto bufet ani nič také. Nájsť tých správnych ľudí, ktorí vytvoria priateľské prostredie a ktorí súčasne dokážu učiť tie technické zručnosti zábavnou formou je umenie. Mne sa to podarilo. Do toho došli dobrí partneri, tom pomohli, takže aké by sa spojilo aj know-how, dobrý tím, investori, všetko dohromady. Už teraz vlastne po 10 dňoch hlásime o 120% viac detí, než tu bolo pôvodne. Sú tu deti z Holíča, sú tu deti z TK77 z Kalica a myslím si, že to môže byť dobrým príkladom všetkým na to, že treba skôr spolupracovať a snažiť sa nájsť spoločnú reč, jak sa nejak rozdielovať, pretože to má veľký zmysel. My sme prešli vlastne z holíckeho klubu tu na do Skalice, to sa zlúčilo tie dva kluby a my žijeme, tady sa vo celá rodina, vlastne obi dve céry hrajú. Vidím tu zanetenosť, rodinnú atmosféru, takže sa tu veľmi dobre cítim. Je tu veľmi veľa talentovaných detí. Sú mladí, akože nedá sa to takto hneď povedať, že asi sa niekam dostanú, ale také tri talenty tam sú. Paťko je dobrý tréner. No, páči sa mi, je dobrý a najväčšie sa mi páči, jak hrá. Mne sa podarilo dostať sem výborných ľudí, ako napríklad Patricik z New Yorku, ktorý jednak je obrovský srdciar, jednak vie aj dobre naučiť techniku. Proces musí byť pripravený, nemôžem zrazu len prísť, že toto budeme, toto budeme. Niekedy sa ale treba prispôsobiť aj tie nálade tých detí, v akom sú stave, či sú unavené, či sú pripravené hrať, či sú súťaživé dneska. No vlastne ja by som chcela byť dobrá tenisová hráčka, chcela by som sa niekedy dostať na ten Wimbledon. Dúfam, že sa mi to niekedy podarí. Čo by si chcel dosiahnuť v tenise? Svetový rekord. Chcela by som byť svetová tenistka. Ambície ani neviem také, aké mám. Filipko, ak by si dnes začínal s tenisom, čo by si urobil inak? Myslím, že nič, lebo ja moje detstvo spočívalo v tom, že som sa na ulici hrával s kamarátmi, veľa sme behávali, veľa sme hrali hokej, futbal za barákom a bolo toto najlepšie detstvo, najlepšia príprava na tenis, akú som mohol mať. Viac vysvetľovať deťom, zapájať ich, pýtať sa ich a dávať si väčší pozor na to, v aké emócie tie deti učíme. Pretože není umenie iba niekoho niečo naučiť, ale veľmi dôležité je dostať to dieťa do správnej emócie, kde je koncentrované, motivované a kde ho to baví. Asi by som dal svojmu otcovi prečítať knižku, na ktorej práve spolupracujem, aby nevytvárali tlak rodičia na deti, tak to je taká moja misia. Na to som tu ja, aby sa deti cítili šťastne a aby boli odbremenené od nejakého tlaku. Na tenisovú cestu môžu vykročiť už 5-ročné deti. Rakety im v prípade potreby požičia klub. Čiže stačí buď ma kontaktovať osobne, alebo len prísť na tenisové kurty, vyplniť formulár ako nový člen, zapojiť sa do tréningového procesu. Kedykoľvek o 17:00 v piatok sem človek príde, tak vtedy sa môže zapojiť.